Cviky na chrbticu v kľaku. V tejto polohe necvičte v prípade, že máte problémy s kolennými a zápestnými kĺbmi. Podobne ako ostatné cviky sú aj tieto zamerané na uvoľnenie a posilnenie svalov vašej chrbtice. Kľaknite si na podložku a dlaňami sa o ňu oprite. Ruky v lakťoch vystrite. Nadýchnite sa a s výdychom chrbticu vyhrbte. Následne s nádychom chrbticu prehnite. Brada smeruje nahor. Dbajte na pravidelné rytmické dýchanie. Pohyb chrbtice musí byť plynulý. Cvik zacvičte 6 krát. Kľaknite si na podložku, lakte sú vystreté. S nádychom upažte vystretú ruku a celým trupom i hlavou sa za ňou vytočte. Pohľad smeruje za rukou. S výdychom sa vráťte do základnej polohy. Dbajte na to, aby ste necvičili švihom, ale naopak ťahom. Cvičte striedavo na obe strany. Cvik zopakujte 3 krát. Oprite sa pred laktiami o podložku. S nádychom chrbticu prehnite, s výdychom ju vyhrbte. Dýchajte pravidelne. Nosom sa nadýchujte a ústami vydychujte. Pri cviku naťahujete každý sval chrbtice. Cvik zopakujte 6 krát. Stále sa opierajte pred laktiami o podložku. S nádychom upažte zohnutú pravú ruku a celým trupom a hlavou sa za ňou vytočte. S výdychom sa vráťte do základnej polohy. Cvičte striedavo každou rukou 3 krát. Stále kľačíte na podložke. Dlane sú o ňu opreté, ruky v lakťoch vystreté. Nadýchnite sa a pri výdychu vytočte spojené predkolenia na jednu stranu a pozrite sa ponad plece na päty. S nádychom sa vráťte späť. To isté cvičte aj na druhú stranu. Cvičte pomaly a plynule, 3 krát na každú stranu. Zostaňte v základnej polohe na kolenách. S nádychom ťahajte pravú ruku dopredu a ľavú nohu dozadu. Hlava je v predĺžení trupu. Dbajte na to, aby ste neprehýbali chrbát. Ruka v zápestí a noha v členku sú v pravom uhle. Chvíľu v tejto polohe zotrvajte a s výdychom sa vráťte do základnej polohy. Cvičte striedavo na každú stranu 3 krát. Tento cvik je dobrý aj na precvičenie si rovnováhy. Sadnite si na päty a vystretými rukami sa oprite o podložku. Nadýchnite sa a s výdychom ťahajte hlavu ku kolenám. V krajnej polohe chvíľku vydržte a s nádychom sa pomaly vráťte späť. Dýchajte pravidelne. Nádych, výdych.
Cvik zacvičte 6 krát.